Keď vám lekár povedal, že máte takú a takú diagnózu, prepadol vás strach a pochybnosti, či sa vyliečite, alebo ste zachovali pokoj a boli ste si istí, že vaše telo vie, čo robí a že sa vylieči. A čo iný prípad? Keď ste si porezali prst, prepadol vás strach a pochybnosti, či sa vám prst zahojí, alebo ste si prst v pokoji zalepili leukoplastom a počkali, kým sa zahojí. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, prečo veríte svojmu telu, že dokáže zahojiť porezaný prst, ale neveríte mu, že symptómy choroby sú tiež súčasťou hojenia? Naše telo denne robí množstvo procesov, ktorými nám pomáha prežiť a prispôsobiť sa externým podmienkam. Napríklad, keď bežíme, spotíme sa a náš tep sa zvýši. Rovnako keď sme nervózni alebo v strese. Keď je naša pokožka dlhšie vystavená slnečnému žiareniu, opáli sa. Alebo keď pravidelne posilňujeme naše svaly, zväčšujú sa a silnejú. Nič v tele nie je chybné či nesprávne. Všetko slúži nejakému účelu. Keď sa vám hojí rana, ani by vám nenapadlo nedôverovať svojmu telu. Viete, že má obrovské samouzdravné schopnosti. Počas 4 týždňov sa napríklad vymení celá povrchová vrstva kože. Hojenie nie je bezbolestný ani príjemný proces. Napriek tomu ho však nepovažujeme za niečo chybné a nebojujeme s ním. Veríme nášmu telu, že robí to, čo má, že nás lieči. Prečo nášmu telu neveríme, aj keď sme chorí? Keď dostaneme nálepku nejakej diagnózy, myslíme si, že v našom tele nastala chyba. Je to však to isté telo, ktoré dokáže zahojiť porezaný prst. Všetky biologické procesy prebiehajúce v našich organizmoch sú súčasťou múdrosti prírody. Choroba nie je chyba v programe, ako ju chápe konvenčná medicína, ale zmysluplný osobitný biologický program. Každý proces v našom tele je podmienenou reakciou na predchádzajúcu akciu. V prípade choroby konflikt. Konflikt môžeme utrpieť smrťou milovanej osoby, ale aj jediným nečakaným slovom v hádke, s ktorým sme nepočítali. Choroba je inteligentné posolstvo, posolstvo našej duše, podmienené múdrosťou ľudského organizmu. Takto vníma chorobu psychosomatika podľa germánskej novej medicíny. Pridajte sa k veľkému množstvu ľudí na celom svete, ktorým pochopenie princípov germánskej novej medicíny poskytlo úplne nový pohľad na svoju chorobu. Vďaka online kurzu Pochopte svoje telo a uzdravte sa sami pochopíte posolstvo vašej duše, ktoré vám vysiela vaše telo prostredníctvom vašej choroby a začnete dôverovať vášmu telu na ceste k zdraviu.